Milí priatelia, ahojte, čaute, vítajte pri našom ďalšom spoločnom talentovom taxi alebo jazde, v rámci ktorej sa rozprávame o talentoch, o tom, čo talenty znamenajú, sú, ako s nimi môžeme fungovať, pracovať, ako ich môžeme lepšie poznať, ako ich môžeme lepšie rozumieť. Ak nás sledujete pravidelnejšie, tak to poznáte, ale poviem to pre istotu aj teraz. Prečo sedíme v aute? Preto, lebo sme si povedali, že tak ako auto, keď ho dokážeme ovládať, dokážeme ho poznať, tak nás vie ľahšie, jednoduchšie, rýchlejšie, bezpečnejšie, ekonomickejšie, efektívnejšie previesť z bodu A do bodu B, tak rovnakým spôsobom talenty, ak ich poznáme a dokážeme ich využívať, vieme s nimi pracovať, tak nám dokážu spríjemniť, zjednodušiť, zefektívniť a sfunkčniť našu prácu, ale aj osobný život a vďaka nim dokážeme fungovať lepšie. No a o talentoch sa budeme, inak sme, že v čarokrásnej, zasneženej Žiline, kde je hrozná zima. Ja som prišiel nové, že v teniskách z Bratislavy, mne to vôbec nenapadlo, a som nové, že vystúpil, skoro som sa šmykol, zabil, takže teším sa, že ešte fungujeme, máte to takže pekné. No a o talentoch sa budeme rozprávať s najpovolanejšími ľuďmi, ktorí sú úplní odborníci a odborníčky na talenty, minimálne na tejto ulici. To my hovoríme, že aj na celom Slovensku. Počkaj, pardon, na celom Slovensku. Na celom Slovensku a aj v Čechách. Sú to reprezentantky a reprezentanti Lipa Coaching and Consulting a dnes mám to potešenie privítať dve dámy vzadu, ale v prednej strane z vášho pohľadu je Vladka. Ahoj, čau. Čaute. A po mojej pravej strane a po vašej teda tiež prednej, ale asi ľavej, teraz rozmýšľam, že či to bude zrkadlovo alebo nie. Proste po tejto strane je Janka. Ahoj. Ahojte. No a dajte prosím také iba rýchlo krátku informáciu, teda že také rýchle krátke predstavenie toho, čo vy v rámci Lipa Coaching and Consulting, alebo teda aj v rámci vôbec práce s talentmi robíte, alebo akú pozíciu zastávate, v čom vám ľudia môžu prípadne napísať a vy im viete pomôcť. Takže Vladi, poď ty. Ďakujem veľmi pekne, takže ešte raz ahojte. Lipa Coaching and Consulting je v podstate vzdelávačská firma, ktorú hlavne oslnili talenty, ale teda metodika Gallup, a teda to je ten dôvod, prečo sme sa my spoločne stretli a našim cieľom alebo takým snom je rozšíriť tento princíp založený na silných stránkach čo najviac na našom Slovensku, ale aj v Čechách, keďže si rozumieme, máme spoločný podobný jazyk. No a čo sme, Janka? Sme coachi, sme lektori, mentorky a lektori a mentori. Áno. A ja vlastne okrem toho ešte vlastne s Líviou sme konateľky spoločnosti, takže taká pozícia, že vraj CEO. CEO. Môžem ti týkať ešte stále to v poriadku tým pádom, alebo mám... Ty si určite CEO tiež vo svojej spoločnosti. Vo svojej jednoosobovej spoločnosti. Ja mám tiež takú jednu jednoosobovú. Áno, presne, tak som to pozri, auto plné CEO. Počúvaj, to je taká hodnota. Si musíš dávať pozor teraz, keď šoferuješ. Keby nás ukradli, tak to človeče, to neviem, jak by sme toto dali. No dobre, tak ako v každej časti, predošlej, ale teda aj budúcej, máme pred sebou predstavenie v tomto prípade troch talentov a budeme sa teda o tých talentoch rozprávať v troch takých líniách. Povieme si, čo dané talenty znamenajú alebo reprezentujú, povieme si, čo sú možno tie tienisté stránky, alebo teda vy to voláte hrany toho talentu a zároveň čo je nejaká taká hodnota daného talentu a prípadne potom to ešte rozoberieme rôzne. Ja tu mám pomôcku vďaka Jankinej ruke a mobilu. Počkaj, teraz toto, že? Pôjde. Súťaživosť, analytický talent, súťaživý talent a rozvíjajúci talent. Toto sú tri talenty. No a vy aj reprezentujete niektorý z týchto talentov? Zigzag. Presne na polovicu. Tie tri na polovicu? Na polovicu, lebo dva máme a jeden nie. Počkaj, dobre. Tak si tipni. Tak, toto nie. To som sa na Tinderi naučil, že netipujem ani vek, ani nič radšej, lebo... Ja mám súťaživosť. Ty si súťaživý? Dobre, ja som súťaživá. Tak Janka, tak poď predstaviť ten talent, teda. Čo si môžeme pod tým predstaviť? Súťaživosť je talent, ktorý vlastne sa reprezentuje tým, že ľudia sa vždy s niekým snažia porovnávať, snažiť sa byť vždy o niečo vpredu, byť lepší. Veľmi často ho majú športovci, avšak ja žiadny šport nerobím, v živote som ho nerobila. Ale... v klube? Teda vlastne ja som robil, keď som bol dieťa. No, tak ja som ani úplne, keď som bola dieťa. Tak u mňa je tá súťaživosť v tom, že nech naozaj, čo robím,
úplne, že čokoľvek, tak vždy sa snažím byť v tom proste najlepšie, ako dokážem a pritom sa snažiť byť vždy aspoň o krok lepšie, ako sú tí ostatní. Okay. A toto je pre mňa aj takým akože obrovským motivátorom, a je to aj motivátorom v práci. Čiže aj keď si dávam ciele, toto na mňa úplne najlepšie funguje možno zo všetkých talentov, pričom mám tento napríklad, že až na 10. mieste, ale ja ho vnímam veľmi silno. A hlavne z pohľadu tej motivácie, že keď si dám cieľ, tak naozaj sa snažím to robiť tak, aby tam bolo jednoducho to, že môže byť od niekoho lepšia. A je tá súťaživosť alebo tá kompetitívnosť nastavená smerom že k iným ľuďom, alebo že aj smerom k sebe samej? Že porovnávaš sa s tou, teraz to bude znieť ako citát od Paula Coelha, ale že s tou predošlou verziou teba a snažíš sa byť že lepšou verziou samej seba a toto ti stačí na to porovnávanie, alebo že musí tam byť ten externý nejaký faktor? Toto je veľmi, veľmi zaujímavé, čo si povedal, lebo som sa nad tým vlastne nikdy nezamýšľala, ale keď to teraz... Nemáš za čo, S radosťou, hej. A myslím si, že to funguje aj takto. Že byť aj ako keby že lepšia, fakt, že aj sama od seba, ale viac asi na mňa funguje. Možno to je tým, že ja nemám disciplínu. Možno človek ešte, ktorý má disciplínu, že možno by to bolo pre neho ešte motivovanie. Disciplínu sme riešili práve v predošlej jazde. Presne tak. A dáva zmysel. Takže možno práve pre toto, to na mňa skôr funguje ako tým vonkajším nejakým podnetom. Áno, OK. No a čo môže byť tým pádom hrana, alebo teda nechcem to nazvať, že riziko toho talentu, ale OK, že kde nás to môže ťahať dole, buď teda nás, alebo to, ako sme možno vnímaní ostatnými ľuďmi, že je to čo? Že niekedy môže ísť ten človek až na úkor všetkých tých ostatných, že keď má tím, tak jednoducho bude robiť všetko preto, aby proste vyhral. A tá úplná hrana je za mňa aj to, že nie je úplne vždy poctivo. Že jednoducho potrebujem iba vyhrať a úplne ma... Že za akúkoľvek cenu, áno, že za akúkoľvek cenu, akýmkoľvek spôsobom. A pre ako keby tie svoje záujmy tým pádom povyšovať nad záujmy týmu všetkých ostatných, lebo on chce proste ten človek vyhrať. Môžem povedať, že napríklad v minulosti ja som toto veľmi mala, že potrebovala som, ja neviem, byť najlepšia v triede, v škole. Na vysokej škole som bola ja ten, čo mal, ja neviem, cenu rektora. Ale nie preto, že by som bola najmudrejšia. Ale pretože som spravila všetko preto, aby som bola lepšia než všetci ostatní. A bola si tým pádom obľúbená, alebo skôr neobľúbená medzi v konečnom dôsledku obľúbená, ale to je možno aj tým, aké mám tie ostatné talenty, že ja som veľmi že som aj veľmi spoločenská, mám aj vysoko vzťahy a tak. A rada teda rozvíjam aj ostatných ľudí, ale z toho maximizerského potom pohľadu. Na druhú stranu nehovorím, že som nič nevedela, veľa som toho vždy vedela, tí ľudia naozaj za mnou chodili aj žiadať o pomoc a veľmi radi so mnou pracovali, pretože ja rada jednoducho robím s ľuďmi, takže v tomto to bolo také, že pozitívne, by som povedala. A tá hodnota pre teba je čo? Akože, že mať ten pocit, že úspechu, výnimočnosti, alebo vyslovene, že ten samotný progres je ako keby cieľom? Všetko, toto na mňa funguje. Ale veľmi aj to, že byť iba o kúsok lepšia. Že naozaj je to ako veľmi, veľmi veľký motivátor. A sa tak smejeme tu vždy na prednáškach, keď chodívame lektorovať, tak si hovorím, že ty kokos Vláďa už nejak príliš veľa rozpráva, už by som mala ja viacej rozprávať. Že aj takto dokonca, áno, hej, že ono to funguje úplne v takýchto, že ten čas, že si... Áno, že si napríklad sledujem čas, alebo že niekto sa opýtal nejakú otázku a ja teraz, že ja sa musím opýtať ale nejakú lepšiu otázku, lebo proste táto bola akože dosť dobrá. No. Ale to je dosť ťažké potom žiť takto sama so sebou, nie? V tomto nastavení. Akože ja to čiastočne mám tiež, takže ja sa s tým tak akože stotožňujem. Neviem, asi to nemám niekde úplne, že v tých vrchných častiach, ale to, čo hovoríš, tak je mi také blízke, no. No u mňa tou kombináciou, akú ja mám, tak je tá súťaživosť u mňa ešte posilnená, že ja tam mám ešte toho maximizera a to mňa vlastne vždy ťahalo k tomu, že proste byť čo najlepšia vo všetkom, čo robím. Áno, a tá hra potom môže byť naozaj ešte aj o tom, že prepálim to, pretože pôjdem jednoducho už potom cez seba áno. A ja možno ani nemám to, že cez ostatných, ale to cez seba. Že fakt, že prekračovať si v tomto, že dokážem si vytvoriť na seba až taký tlak, že už sa potom v tom necítim dobre. Ale toto sa snažím a práve odkedy som si vlastne tieto talenty robila, tak si to čo najviac uvedomujem, že čo mi to spôsobuje a dokážem sa k tomu vracať a povedať si, OK, zase si tu, už zase sa dostávaš do tej hrany, stačí, zastavíme sa a ideme proste jemnejším tempom. Že toto mne veľmi, veľmi pomohlo. A možno ešte doplňujúca otázka, že a pomáha ti to napríklad, že v akých buď fázach, alebo že pracovných oblastiach, že
že je to, že dokážeš tým pádom akože spraviť viacej veci, alebo je to otázka možno skôr nejakej kvality, že tým pádom ako kladieš na seba tie nároky, ktoré sa týkajú nejakého že kvantitatívneho výkonu, kvalitatívneho výkonu, kde je to uplatnenie v praxi to pozitívne, že povieš si, že tuto mi to fakt slúži, že tu mi to pomáha. Ja nie som úplne ten kvantitatívny človek, čiže ja neviem robiť ako keby, že veľa, ale skôr robím veci, ktoré sú že najlepšie a dobré. A v tomto mi to veľmi, veľmi pomáha. A ako som už spomínala, je to potom ohľadom tej motivácie, že ak sa potrebujem motivovať, tak toto je za mňa úplne že najlepší spôsob sa motivovať jednoducho cez tento talent. Úplne najlepšie mi to funguje. Ja som ešte doplnila, že ja Janku poznám už fakt naozaj že dlho a možno, že aj taký úplne že jasný reprezentant toho je, že veľmi rýchlo. Hej, to je akože práve v tých tímoch, že vlastne naozaj taká, že záruka, že dáš tomu človeku nejakú úlohu a že naozaj, že keď chceš, aby veci boli spravené, že rýchlo, tak tá súťaživosť vlastne, ona chce vyhrať, hej. Čiže aj ten čas je ten, podľa mňa, dneska celkom drahá záležitosť, takže v tomto určite Janku tak akože veľmi výrazne tiež poznám. Čiže ja neviem, robíme napríklad web, hej, tak Indovia ho spravili za 3 mesiace, tak ja ho spravím za týždeň. Hej, ale fakt, akože naozaj je to o tom. Nie, vážne, že... To je mega. Že naozaj, že... Jasné. Ale to, že aj proste ona... Tým, že je rýchla, tak akože aj tej práce je viacej urobené. Je sa to zdá, že nejde na kvantitu, ale tu je motivátor úplne iný, hej. Takže keď správne uchopíš cez motivátor, tak to potom proste fičí a Janka je skvelý kolega v tomto, že naozaj spoľah je na ňu brutálny. No dobre, tak to znie fajn. Myslím, že ten prvý talent máme, tak súťaživosť vyzerá takto. Poďme na druhý. Analytický? No, poďme na analytiku. No, to je zase môj, takže logika. Hej, v podstate ten človek neustále bude hľadať štruktúru, logickosť, neuchopí veci, kým nemá poskladané svoje od A po Z. To znamená, že hľadá ako keby príčiny, dôsledky a ja to tak stále klientom vysvetľujem, keď sa bavíme o tomto talente, že je to také, že ty skladaš vlastne tú Rubikovú kocku, kým ti vlastne nezacvakne, že naozaj že hotovo. No a preto vlastne akože títo ľudia sa často vyznačujú tým, že sa veľa pýtajú a ich tak opravujeme. Aj včera som presne mala jeden coaching s jednou klientkou a často používajú otázku prečo, lebo vlastne hľadajú ten vzor, alebo ten nejaký vzorec správania, alebo nejakú štruktúru. Takže sa pýtajú často prečo, čo je otázka, ktorú veľmi ľudia neobľubujú. Áno. Takže otáčame to na otázky spôsobu čo a ako. No, takže pýta sa, ale ten vplyv, ako sa pýta, tak často môže ľudí vyrušovať. Nie je to častý talent, nemusí byť veľmi hneď pochopený, takže aj pre ľudí, ktorí ho vlastne majú, tak odporúčam vlastne vysvetliť, že ja potrebujem vlastne sa pýtať, aby som pochopila to, že prečo to robím. Hej, napríklad aj takú otázku som mala včera od tej klientky, to bolo veľmi zaujímavé, že proste naozaj, že ona nevie niekedy pochopiť, že prečo určité veci robí a že potrebuje ona ako keby vysvetliť, čo je aj predtým, ale a čo je aj za tým, hej. Takže toto často tiež napríklad pre lídrov nemusí byť hneď také jasné, takže treba si vlastne ako keby tak doplniť, že ja mám toto, nemám silnú logickosť, potrebujem to vedieť, neviem to dovtedy spraviť, naozaj oni sa nevedia pohnúť z miesta častokrát. A ja sama, hej, častokrát sa môžem pýtať veľa otázok, kým ako keby nevidím celý ten obraz. Čo je tá hra na tomto? Kam ťa to môže zaviesť, do akých temných uličiek? No, temné uličky, no tým, že máš tú logiku takú silnú a zase opäť nie je to častý talent, častejšie máme empatiu, častejšie máme vzťahy, takže je to talent, ktorý nemusí hneď byť z tej silnej logickosti pochopený a prijatý a preto v podstate ako keby môžu ho ľudia vnímať, že prečo sa takto rigidne pýta, môže byť vnímaný, že proste príliš veľa vyžaduje a tak ďalej, hej, čiže, alebo že stroho odpoveda, že tá komunikácia je veľmi taká on sa tak niekedy aj volá. Ja často to aj vysvetľujem na sebe, že ja som proste realista, hej, že a tá tvrdosť reality niekedy ľuďom nevyhovuje, že niekedy to ľudia chcú počuť tak kvetnatejšie, ružovejšie, modrejšie, hej, takže na prvú ja proste vystrelím, ale akože tým, že som coach, tak tieto veci som naozaj sa snažila na sebe oveľa viacej zjemniť. No, takže roky dozadu Vladina bola oveľa viacej priama. A môj muž to má na jednotke. Áno, takže on je naozaj v tomto taký, akože teraz samozrejme, že už to poznanie o sebe má také lepšie a zrelšie, ale v minulosti on veľmi pôsobil napríklad arogantne na ľudí, lebo presne, že stroho odpovie, pýta sa veľmi ostro
Áno. A môže takto na tých ľudí proste pôsobiť. A hlavne oni aj tak neverbálkou dávajú tak ako keby ten prejav toho, že nekúpili tú logiku a tým pádom to je hrozne vidno. Aha, hej? okej, že... Takže aj toto zase opäť Jankinho manžela poznám a tiež sme sa tak akože srandovali, keď si išiel urobiť galup, že ja určite si typujem, že budem mať jednotku a ja som to aj minule hovorila, takže to tu môžem použiť. Áno, jasné. Že proste analyticky, a bolo to tam presne. No dobre. A hodnota tej analytiky je vlastne logika, logika poznanie, hej. Taká akože realita, byť reálny, triezvosť, skutočnosť, skutky, hej, až dáta. Pragmatickosť? Taká pragmatickosť, hej. No dobre, tak to znie zaujímavo. No a poďme završiť trojicu talentov tým tretím talentom. To je talent rozvíjajúci. A ten dáš ty, alebo dáme Janka? si ho na polovicu. Dáme si ho spolu, no takže talent rozvíjajúci alebo developer v angličtine je to vlastne talent, ktorý je v modrej domene, to znamená, že tam už vieme, že ideme vlastne do budovania vzťahov a teda starostlivosť o ľudí a on vlastne je takou hlavnou domenou alebo jeho hlavným motivom v živote je sa starať o ľudí a investovať do nich energiu, pretože vie a verí to, že vlastne tí ľudia sa vedia nikam posunúť. A teda častokrát, ty máš tiež, nie? Ja neviem. Hej. No, takže tento človek v podstate akože miluje investovať tú energiu a teda často sa to prejavuje v učiteľoch, hej, alebo tak hovorí sa mu, že by mohol byť dokonalý učiteľ. Takže naozaj tá chuť, tá energia, ten záujem o ľudí je to, čo vlastne ako keby veľmi silne špecifikuje toho človeka. Pozor, nie je to, že on má konkrétny návod. Je to len to, že je tam tá vôľa, hej? Dobre. Jani, doplníš nejako, alebo ideme na hranu? Môžem ešte doplniť, že naozaj, že ten človek bude sa ako keby, že už v každej situácii snažiť tých ľudí podporovať v tom týme, že je veľmi dobrý aj tímový hráč a jednoducho budú tí ľudia za ním chodiť, pretože vedia, že on bude ten, ktorý ich podporí, aj keď to možno nevedia a nebudú sa báť za ním ísť. Pretože Maximizer na druhej strane, ako kontrast k tomuto talentu, tiež bude podporovať ľudí. To lenže tých, ktorí sú dobrí. A pokiaľ on napríklad Maximizer bude v človeku vidieť, že akože nebude nad ním 4 hodiny stať a vysvetľovať mu, kde bude klikať. Aby napríklad vyplnil niečo. To je taká ideálna pani učiteľka na prvej triede základnej školy, ktorej sa bude venovať každému dieťatku a veľa a má chuť a usmieva sa a raduje sa z toho, že tie deti sa pomaličky posúvajú, lebo tam je tá trpezlivosť u toho talentu, že on vlastne na to má rád a vlastne ako keby taká úplne, že najvyššia doména, alebo tam na najvyššia úroveň je to, že on sa neskutočne steší z výsledku svojej práce. Takže toto je... Aj maličkých pokrokov. Maličké pokroky, lebo on tým ľuďom verí. To je pekné. Veľmi, no. No dobre, a to znie tak optimisticko ideálne. No, presne ale tak. asi to bude mať nejakú svoju tiež limitáciu. Môže to byť napríklad tým, že tí ľudia venujú čas ľuďom, ktorí nechcú. Ľuďom, ktorí akože naozaj na to nemajú, že on to nevie úplne odhadnúť, alebo stále bude dávať 386. šancu. Takže toto môže byť pre ňoho niekedy náročné. Potom môže ísť skrz seba, že bude na seba zabúdať, lebo bude riešiť všetkých naokolo. Áno, často toto je taká... Tak podľa mňa to mám toto určite. Tým pádom. Áno. A dobre, ale napríklad vo vzťahoch to môže byť ten človek, ktorý dáva akože v súkromí teraz, že vo vzťahu partnerskom, že dávaš že šance do nekonečna. Nebude vedieť z toho akože šance vystúpiť proste z toho. Alebo také, že ja neviem, keď je líder, že napríklad veľa investuje energie jednému a na úkor ostatných a proste už niekedy naozaj, že treba podať dosť a teda tu už teda cesta nevede, ako sa tomu hovorí, no a posunúť sa ďalej, čo častokrát taká extrémna zase tá sila toho, teda hrana toho talentu býva, že naozaj toho pre toho človeka je to ťažké, hej, že naučil sa používať ten spôsob toho talentu takto. OK. Ako rozvíjať tieto 3 talenty? Čo by každý z nich si mohol dať ako takú nejakú svoju víziu, líniu, že na tomto musím popracovať? Podľa mňa pri tej súťaživosti by to bolo hlavne to, aby ten človek, tak ako som aj povedala už predtým, že nešiel do tých takých tých praktík, že len aby som vyhral. Že akokoľvek to urobím, ale naozaj sa sústredil na to, aby to bolo tým motivátorom a tým, aby... Stačí zúčastniť sa, hej, niekedy. A niekedy áno, a že aby
sa vlastne nepúšťal zbytočne do súťaže, ktorú možno, že nevie vyhrať a iba sa napríklad na tom popáli. Okay. A venuje tomu aj veľa energie. Ja by som ešte možno že povedala, že on vie, ak by sa správne pýtal svojho tímu, že ako môžeme napríklad v určitých veciach uspieť, tak on vie veľmi rýchlo pochopiť, čo sú tie kľúčové body a takto vie ten tím potiahnuť. Hej? Čiže ja by som sa veľa pýtala, kebyže mám súťaživosť a zaujímala sa o to, lebo ja keď nájdem ten spúšťač toho môjho súťaživého, tak viem potiahnuť aj celý tím a toto je neskutočná zase dôležitá sila toho talentu. A hej, to počúvanie vo všeobecnosti vnímať, naučiť sa trošku príjmať aj spätnú väzbu, že ak proste dnes si mi stúpil na petu, lebo tuto sa to už nehodilo byť súťaživý, tak proste pochopí to, že to ľudia takto majú. OK. Dobre. Pri analytickom? Analytický, no rozmýšľam, akože on má dar vlastne Analyzuješ, hej? On má dar vidieť vlastne tú, ako keby tú štruktúru, logiku, čiže zase opäť v tímoch ja by som mu odporúčala pomáhať ľuďom, ktorí to takto úplne prirodzene nemajú a toto môže byť krásnym tým princípom vlastne, na ktorom je Gallup založený, vytváranie tých partnerstiev, že ja neviem, často tí ľudia sú výborní v Exceli alebo v rôznych grafoch, tvorení a takto, v tomto sú veľmi rýchli. Ja som často vlastne kolegom tiež s týmto pomáhala, mne to nerobí problém, som v tom rýchlejšie ako oni, hej, a tým pádom on je spokojný, ja som sa vyšentila v Exceli, takže určite v tomto, takže hľadaj si nejaké nové fintičky, čo sa nové naučíš, čo sa týka akože analýzy dát a tak ďalej, lebo v tomto si dobrý. Ale zase na druhej strane, aby ti to vlastne neušlo, tak určite zase opäť treba sa naučiť pýtať otvorené otázky. Mať otázky, ktoré vlastne nemajú ten taký impact vyvolávania nejaké reakcie tej nepríjemnej na tej druhej strane. A teda počúvať, hej, lebo oni vlastne tým počúvaním zase opäť si skladajú tú logiku, čiže vedia sa to naučiť, len to potrebujú mať povedané. No a súťaživý? Nie, súťaživý bol rozvíjajúci, prepáč. To mne tak napadá, že možno sa naozaj tých ľudí pýtať, že či aj oni majú záujem o tú spoluprácu. A potom možno aj ďalších kolegov, že či mi to ešte stojí za to, napríklad na úkor celého tímu, niekoho tam ešte stále držať a podporovať. Pretože toto sa často stáva, že jeden rozvíjajúci si myslí, že ešte však mu dáme šancu, ale ďalší už sú z toho tak demotivovaní, že to môže ísť na úkor proste tých všetkých vzťahov, ktoré tam už vybudované sú. Alebo aj spájať sa vlastne s tým kontrastom, napríklad ten maximizer, že jeden má ten dar vybrať tie najlepšie, tento má ten dar vidieť tú energiu a keď sa to dá dokopy, tak to je proste bomba, hej. Takže aj tie partnerstvá sú veľmi, veľmi dôležité na to, aby sme vlastne my v tých talentoch sa ešte viacej vyšupli viac hore. No dobre. Zaujímavé. No a poďme to ukončiť a tak ako teda aj predtým, tak aj vám položím teda tú istú otázku, že jedna taká vzletná, inšpiratívno motivujúco, rezonujúca veta, idea, myšlienka, ktorá by mala tak ako keby završiť to naše dnešné vozenie sa a rozprávanie sa, čo by to malo byť? Alebo čo by to bolo? Za mňa je to, že nebojte sa ísť do hĺbky seba. Pretože naozaj to vie priniesť úplne krásne výsledky a tak, ako sme začali, že je to jazda. Že naozaj to nekončí pri tom dotazníku, nekončí to pri tom, že ja zistím, aké tie talenty mám, ale naozaj každý deň mi niečo napadne. Že toto je proste spojitosť s týmto, toto mám z tohto a aj tie hrany jednoducho si uvedomovať a naozaj si sa proste v tom hľadať a ukočírovať si ten život tak, aby to jednoducho bolo pre nás, aby sme čo najviac svietili. Tak by som to ukončila. To je pekné. Vladi? No, ja by som tak povedala, že talent a Gallup, vôbec celá tá metodika je, ja ju volám, že to je poklad na Striebornom jazere. Takže je to také, že jedna vec je, že sám si dopraj a hľadaj to svoje. Veľa sa pýtaj, veľa sa posúvaj už akokoľvek, uč sa, alebo s kamošmi, hej, aby si teda pochopil sám seba a aké sú teda tie možnosti. Ale druhá vec je, že aj v týme to môže byť poklad na Striebornom jazere, lebo my ak sa naučíme žiť tie partnerstvá, tak to môže byť proste šupa, hej, že úplne si, že odpustíš, že bože, to je super, že nemusím vedieť Excel, niekto to za mňa urobí a podrží ma a je to úplne v poriadku, hej, že odomknime vlastne ten starý svet, alebo zamknime ho tam a poďme do nového, poďme hľadať ten poklad na Striebornom jazere, lebo aj v tých tímoch to vie urobiť krásne kombinácie, objaviť úplne niečo iné, nové, fascinujúce, jedinečné, ako my to stále veríme a sme v tom spokojní, hej, že to je
krásne slovo toho posilnenia, toho ducha, hej, toho tímu, tak to sú proste neskutočné veci, ktoré milujem vidieť na našich klientoch. Takže to si doprajte, ten poklad na Striebornom jazere. No to bolo krásne. Tak ďakujem veľmi pekne ešte raz za tú našu dnešnú spoločnú jazdu, za zdieľanie všetkých rád, skúseností, inšpirácií, poznatkov a teda dnes boli spolu so mnou v aute Janka a Vladka. Ďakujem vám veľmi pekne a vám ďakujeme za to, že ste opäť boli s nami a budeme sa tešiť na ďalšie spoločné jazdenie a rozprávanie sa o talentoch. Ahojte, čaute. Ďakujeme ti veľmi pekne, Oliver. S radosťou. Ďakujem. Čau. Ahojte.